jak být slavný youtuber jako já. Takže můžeme rovno začít. No takže, prvé, musíte být akční na YouTube. Musíte být na YouTube akční, alebo akčná, keď si chlapec alebo dievča. A musíte natáčet ty dobré videa, ty, které budou bavit těch ostatních lidí. A potom sa vám nazbierajú odberatelia. Napríklad u mňa sa to že ja som sa mala som asi 58 odberov. Ne 50, hej, 58 odberov som asi mala. A ja pozerám na druhý deň. A mám 80 odberov, čo ma strašne prekvapilo. Takomu sa to môže stať, keď natáčate dobré videá a nenatáčajte tie videá tam, kde hrešíte. Potom ľudia dajú unfollow a nežebrajte o follow, ináč vám to môžu zrušiť. Mne sa fakt stáva, že takto mi zruší unfollow a tých followerov budete nebudete mať 8000 odberov a nebojte sa. Každý vás bude podporovať. A nevšímajte si tých hejtrov, ktorí vám píšu na YouTube. Keď váš hejter má nejaké video, no tak aj vy jeho hejtujte. Alebo takže natáčte prvé alebo druhé video. Ahoj, som tu nová a budem tu natáčať videa. No to proste prvé alebo druhé video urobte také, aké ja hovorím. A budem strašne rada, keď ma podporíte lajkom a odberou. A samozrejme aj komentárov. A ďakujem, že ste sa dopozerali až sem. Tak zatiaľ čau! Šťastný deň vám prajem.